Dovolte mi uviesť niekoľko postrehov k rozsahom nevydanému dokumentu k správe o poľnohospodárstve a potravinárstve Slovenskej republiky za rok 2012 tzv. Zelenej správe. Na úvod veľmi zrozumiteľne, nemám ju rád. Je to obrovský, neprehľadný súbor faktov s minimálnou pridanou hodnotou. Chýba v nej, a to podotýkam, že odjak živa, teda aj po minulé roky, analytický charakter správy, prevažuje konštatácia a častokrát sa nepovedia dôležité fakty, len aby to nebolo až také strašidelné. Alebo aby sa povedalo to, čo sa povedať chce. Aby sa proste nehovorila nepríjemná pravda. Keby som to mal porovnať s mojim predchádzajúcim pôsobením so strategickými dokumentmi na ministerstve obrany, tam sme tiež robili rôzne analýzy rozvoja ozbrojených síl, tzv. Modely 2010, 2015, 2020. Takisto sa v ďalších dokumentoch každý rok popisoval stav ozbrojených síl, ale nikdy sa nenapísala pravda. Správy sa prikrášľovali, manipulovalo sa v nich, niekedy sa dokonca rovno klamalo. A že ja som bol prvý minister, a o tom som presvedčený, počas ktorého pôsobenia na rezorte sa žalostný stav ozbrojených síl popísal. Dnes toho minister obrany Glováč ťaží, lebo mohol pri tvorbe ďalších dokumentov plnohodnotne využiť tieto informácie a nemusel prácne zisťovať, že čo je vlastne pravda a čo nie. Ale späť k zelenej správe. Niečo sa z nej vyčítať po poctivom preštudovaní predsa len dá. Najprv niekoľko konkrétnych prípomienok. Na strane 2 sa píše, hovoril o tom aj pán minister, že záporné saldo agropotravinárskeho obchodu kleslo. To je pravda. Ale povedzme si pravdu, že s najväčšou pravdepodobnosťou kleslo z dôvodu DPH-čkových podvodov v sektore cukru a vývozu repky olejnej, keďže na Slovensku toto olejnaté semeno už nikto nespracúva. Palma už nevyrába nič. Treba tiež zdôrazniť, že kontinuálne sa zvyšuje vývoz nespracovaných poľnohospodárskych súrovín a zvyšuje sa dovoz výrobkov potravín, to znamená produktov s pridanou hodnotou. A to asi nie je dobre, že áno. Na strane 3 sa píše o vplyvoch na výsledok hospodárenia. Klesá produkcia takmer vo všetkých odvetviach rastlinnej a živočíšnej výroby. Čo s tým chcete, pán minister, urobiť? Nalievať im peniaze? Nemáte nikde záruku, že zvyšovanie dotácií zabezpečí zvyšovanie produkcie. Čo s tým chcete urobiť? To ste mali do tej správy napísať. Na strane 4 a 5 sa píše, že Európska únia, aj o tom pán minister hovoril, stanovila priame podpory SAPS vo výške 90% priemeru Európskej únie 15, starej EU15, ktoré bolo možné dorovnať zo štátnych zdrojov národno vyrovnávacou platbou až do výšky 10%. Slovenská republika našla v rozpočte len 4,5%, čím prispela k nekonkurenčnej schopnosti celého agropotravinárskeho sektora. A to je blbé. Lenže keby sa toľko počas vlády Smeru nekradlo a peniaze by sa nevyhadzovali doslova von oknom na hlúposti, som presvedčený, že to percento by bolo iné, bolo by vyššie. Na strane 15 sa píše, kým ceny výrobcov potravín, nápojov a tabaku medziročne stúpli o 1,9% v dôsledku okrem iného rastu cien poľnohospodárskych súrovín, tak spotrebiteľské ceny medziročne stúpli až o 4,2%. To je nenormálne. A prečo? Lebo vy v Smere likvidujete poľnohospodárov. Likvidujete obchodníkov, likvidujete vôbec akýchkoľvek podnikateľov. Zaťažujete ich byrokraciou, zvýšenými poplatkami, daňami, odvodmi, kriminalizujete ich, prenasledujete ich šialenými pokutami. Nerobíte vôbec nič preto, aby ste vytvorili zdravé konkurenčné prostredie. Nerobíte nič preto, aby vznikali malé slovenské predajne. Naopak,
robíte všetko preto, aby ste ešte aj tie, ktoré prežívajú, aby ste ich zlikvidovali. Na strane 18 sa píše, že tvorba hrubého fixného kapitálu vo výrobe potravín, nápojov a tabaku medziročne klesla o 7,9% vplyvom poklesu investovania do budov a stavieb a do strojov a zariadení. Tam to bolo až 11,7% a to je úplne zle. Lebo potravinári nemajú na prostriedky na inovácie a teda svojimi výrobkami nemôžu konkurovať na trhu Európskej únie. Na strane 22, kolegovia, kolegyne, dávam do pozornosti výsledky úradnej kontroly štátnej veterinárnej a potravinovej správy Slovenskej republiky. Píše sa, že 3,4% bolo nevyhovujúcich vzoriek z celkového počtu kontrolovaných potravín neživočíšneho pôvodu a tabaku a 4,1% nevyhovujúcich vzoriek z celkového počtu kontrolovaných potravín živočíšneho pôvodu. Mne teda z toho vychádza, že na vašich PR tlačovkách, pán minister, zavádzate pri uvádzaní percent nevyhovujúcich zistení. Tam totiž to uvádzate úplne iné čísla, bombastické, úplne iné čísla, alebo potom zavádzate v tejto správe. Na strane 31 sa píše, krajiny EU-15, starej EU-15, vyprodukovali 83% z produkcie EU-27, prosím pekne. To je katastrofa. To ani nepotrebuje komentár a až sem sme to s našim poľnohospodárstvom a potravinárstvom dopracovali. A pri vašom proaktívnom, likvidátorskom prístupe k našim slovenským podnikateľom to bude o chvíľu 90%. A pomaly to tu môžeme celé zabaliť a posledný môže zhasnúť svetlo. Na strane 35 uvádzate odporúčania, ktoré sú mimo reality. To je to známe, my chceme svetový mier. Viete, formulácie vytvárať podmienky pre stabilizáciu, vytvárať systémové opatrenia a podobne. To sú tak úžasné frázy, že lepšie frázy snáď už ani nie sú v ponuke. Chcem stručne ešte v tejto časti dodať, že v porovnaní s minulým obdobím sa v rámci potravinárskeho priemyslu zúžil počet hodnotených odvetví. Preto, lebo na Slovensku už prakticky neexistuje napríklad spracovanie tukov a olejov, mraziarenský priemysel a iné. Tiež chcem podotknúť, že potravinársky priemysel skončil skladným hospodárskym výsledkom, ale predpokladám, že tých 8 zaniknutých podnikov v hodnotení nebolo zahrnutých. To je to, čo hovorím, že informácie sú skreslené a zavádzajúce a bez serióznej SWOT analýzy. Potom ešte vyrukujete s úplne nezmyselnou a nepoužiteľnou koncepciou rozvoja a svet bude krásny, ale škoda, že len na papieri. Dámy a páni, každý riadok tejto predloženej správy hovorí čitateľovi o tom, že naše pôdohospodárstvo pod vedením tejto vlády upadá tempom nebývalým. Správa sa to pokúša nenápadne skryť, napríklad tvrdeniami, akože stúpla priama nominálna mzda pracovníkov pôdohospodárstva a potravinárstva, pričom, ako som už spomínal, však klesol podiel týchto sektorov na tvorbe hrubého fixného kapitálu národného hospodárstva. Klesol počet zamestnancov v odvetví a mzdová parita k ostatným odvetviam ekonomickej činnosti dosiahla 79,13%. Dovolte mi, aby som tým, ktorí na tento segment nedávajú pozor, trošku vysvetlil, čo sa vlastne deje. Samozrejme, že stúpla vykazovaná mzda. Veď táto vláda dosiahla to, že všetci zamestnanci, ktorí pracovali v pôdohospodárstve na čiastočné úväzky alebo ako dohodári, dnes pracujú na čierno. Keďže ide o sektor plný sezónnej práce, nevravím o pár desiatkách ľudí, ale hovoríme o tisícoch ľudí. Ich malé mzdy teda vypadli zo systému. A tak sa zvýšila vykazovaná mzda. Ale nemýlme sa.
pôdohospodárstve sa pod záštitou nášho ministra málo komu polepšilo. Okrem toho, neustále šikanovanie malých podnikateľov, o ktorom som už hovoril, a ktorých nespočetné množstvo sa pohybuje na vidieku v oblasti výroby potravín, si povedalo, že toho majú jednoducho dosť. Vrátili živnosti a podnikajú na čiernom trhu. Samozrejme, že títo vypadli zo štatistík tvorby hrubého fixného kapitálu, ale oni vypadli aj z daňového a odvodového systému. Je smiešne si myslieť, že nejaká bločková lotéria ich do toho systému vráti. Do systému ich vráti len pocit, že je lepšie podnikať v ňom ako mimo neho. A dnes tomu tak určite nie je. V správe sa uvádza, že na vývoj hospodárskych výsledkov v sektore pôdohospodárstva sa pozitívne podpísal priebežný rast cien produktov rastlinnej a živočíšnej výroby, ale na druhej strane sa priznáva, že medziročne tento výsledok klesol o 33% na zhruba 50 miliónov eur pred zdanením. A to je pre tento parlament varovným signálom. Ak klesajú výsledky v rokoch, kde majú ceny pre podnikanie pozitívny vývoj, ako to bude v rokoch opačných? Naďalej nám klesá produkcia ťažiskových typov mesa a niektorí z nás si naďalej myslia, že tomu pomôže naháňanie poľských sliepok a rumunských kúreniec po hypermarketoch. No nepomôže. Tí z nás, čo sa na situáciu pozrú reálne, sa za 40 rokov socializmu naučili, že trh sa z vrchu uriadiť nedá. Jedine, čo sa dá urobiť, je vytvoriť také podmienky, aby sa naše kurčatá produkovali jednoduchšie a umiestňovali na trh ľahšie. Myslí si niekto z nás, že dnes je tá situácia taká, že tie naše kurence sa umiestňujú na ten trh ľahšie ako tie poľské alebo tie rumunské? Ruku na srdce. Je v tejto sále niekto, kto si myslí, že proklamovanou kampaňou značka kvality SK, určenou pre veľkovýrobcov, sa niečo vyrieši? Môže si niekto skutočne myslieť, že tých 85 zaregistrovaných spoločností predstavuje slovenskú produkciu potravín? Áno, je ich zaregistrovaných len 85, dámy a páni. Alebo nikomu nevadí, že produkcia prakticky všetkého vrátane takých plodín, ako je obilie, zemiaky či kukurica, medziročne klesá? Prosím, prečítajte si tú správu a pozrite si, ako nám medziročne klesá produkcia v poľnohospodárskej prvovýrobe. Pevne verím, že nie som v tejto sále jediný, kto to považuje za stav, ktorý ohrozuje našu spoločnosť. Pritom, ako postupne čítate a chápete obsah, musíte pochopiť, čo sa deje. Podiel ziskových spoločností v poľnohospodárstve medziročne klesol o 4 percentuálne body. Krátkodobé záväzky podnikov stúpli medziročne o 5,6%. Zadlženosť majetku stúpla cez 44% a podobne. Toto sa nedieje len tento rok alebo minulý. Toto sa deje stále a dlhodobo niekoľko rokov. Ja vravím, že toto je situácia, ktorá hovorí o tom, že celé jedno podnikateľské odvetvie pred našimi očami postupne krachuje. A teraz, páni a dámy, držte si klobúky. Objem výberu daní zo segmentu medziročne stúpol o 17,6%. To je realita dnešných dní. Takto vyzerá vaša smeracká podpora výroby potravín. Pred našimi očami sa odvetvie prepadá a čo urobíte vy? Vyberiete z neho viac peňazí. Aby nedošlo k omylu, že ste tieto peniaze nejakým socialistickým programom do pôdohospodárstva vrátili, ani náhodou. Pretože ako sa dočítame na strane 27, celkové výdaje na podporu pôdohospodárstva, rozvoja vidieka a potravinárstva medziročne klesli z 890 miliónov na 837 miliónov eur. Ale zdá sa, že tejto smerackej vláde sa bridí zaoberať niečím takým prízemným, ako je výroba potravín. A asi ani pán premiér si nedal toľko práce,
aby túto tristnú správu čítal a zamyslel sa nad ňou. Môže to byť aj inak. Je možné, že je to celé účelom. Že je účelom celé to tu rozmlátiť a priniesť starým krajinám E15 zlikvidované na zlatom podnose. Lebo ak áno, tak to robíte skvele. Ďakujem vám za pozornosť.